Tak ešte jedno také krátke len video. Som venku za Prahou. Dneska som nemal co delať, tak som šiel, ale udelal som si doma uklid a tak. Oholil som si hlavu, toto je ten mach, čo tam mám vzadu. A vpredu to je lepšie, ale vzadu to stojí už za hovno. Tak toto som so strojčekom si vzal a dobre sa najedol a teraz som si vyrazil na kolo. No, je pekne dneska aj čerešne už kvitňu krásne, jo. Takže pekne oddychujem, odpočívam, jak vždycky, tak v púlce svojej cesty a tak sa zase si sadnem a pomaličky budem šlapať na ubytovnu. No. V lese bolo super, naozaj. No. A neviem čo stále deláte na tom Facebooku, ja tam sem tam prídem, popozerám, ale neviem, nejak ma to tam neláka, jasné, dávam tam nejaké video, ale to je asi tak všetko, čo môže byť.